Čo robím? Koľko máte peniaze tak? Nejaký... To je si tak... Toľko sa nám musí prázdnivať. Je to pravda? Není to pravda, ale aby sa nepýtali, víš? Je to také... Prečo ste si požičiavali peniaze? Prečo ste si požičiavali peniaze od nás? To byla len taká intriga. Intrika? Aby ste si mysleli, ako že máme, aby ste nepýtali vy. No a proč chcete vyminúť svoje zásoby a aj to mať v rezerve? Tak my si naše zásoby nemineme, pretože tam je naozaj to. My sa budeme ešte tak 2 roky, môžeme o hojnosti žiť. Vy už sa máte lepší dneska než včera. Áno. Včera dnes. Môžeme v hojnosti žiť, všetko je to, ale my to nechceme preháňať. My žijeme tak skromne, že nám stačí tak 500-600 eur minút denne. Ja nepotrebujem na 3-4 tisíc eur denne. 500-600 eur stačí. Dobre. Ďakujeme za reportáž.